pohárovej Európy vypadol ďalší slovenský zástupca, Slovan Bratislava a Ružomberok, ale ostávajú v play-off a pobavíme sa o tom s Radom a Braňom. Ahojte. Ahoj. Belasi a Liptáci nám robia naďalej európsku pohárovú radosť, ale Spartak Trnava nás tentokrát nepotešil tak, ako to bolo naposledy. No a vypadnutie s Vislou Krakov bolo, ako to povedať, smutné, nešťastné, ale najmä bez nejakej emócie. Ako nešťastné v tom zmysle, že som bol nešťastný, že som to pozeral. Áno, asi tak. Asi nešťastní boli hlavne fanúšikovia Spartaka a všetci fanúšikovia ale slovenského futbalu, lebo vieme, s kým Spartak hral. Vieme, že to je tradične veľký klub polský, historický, ale vieme, v akej momentálnej situácii. Vieme, že Spartak s ním vyhral doma 3-1, aj keď prehrával 0-1 po prvom polčase, ale v tom druhom doma ukázal, že ak hrá normálne to svoje, čo vie a tú svoju kvalitu, tak je lepším mužstvom ako Vísla Krakov. No ale čože sa nestalo, prišla odveta a naozaj bolo to veľmi smutné pozerať sa na to celé, akým spôsobom sa Spartak prezentoval na ihrisku Vísly Krakov, ktorá je momentálne naozaj druholigová, ktorá Vísla kolo predtým na Rapide Viedeň dostala za polčas 5 kusov a to ešte Rapid zahodil 11, čiže mohlo sa 6. A jednoducho Spartak, neviem, čo sa stalo, nerozumiem, čo sa stalo, ale bolo to zlé. Mohol mať ešte Spartak šťastie, že by sa cez 11-ky tam prešmykol, zase vďaka Ďurišovmu gólu v predĺžení, ktorý do tých 11-ok dotlačil. Ako to už niekedy chodí, práve ten hráč, ktorý gól mi ťahá celú tú káru, Mišo Ďuriš tú prvú 11-ku nepremenil, ale napriek tomu mal Bajnovič mečbal na kopačke. V 5. sérii. A jasne, povedalo by sa, bolo to zlé, poučíme sa z toho, ale na druhý deň by sa, alebo dva deň by sa už nikto nepýtal, že Trnava postúpila nepravom, ako nič. Postúpila by a hrala by play-off o konferenčnú ligu. Tak to je to jednoducho tak, že Trnava zahrala v Polsku veľmi zle a úplne zaslúžene vypadla, čo je veľmi smutné, lebo bol to super, cez ktorého mohla a mala prejsť, mohla urobiť koeficient slovenskému futbolu, mohla urobiť koeficient sebe a mohla stále živiť šancu na to, že by 2 roky po sebe hrala skupinovú fázu konferenčnej ligy. Žiaľ, tým veľmi zlým výkonom to jednoducho si znemožnila sama. Z tej trojice zástupcov som predpokladal, že Trnava bude mať najľahšiu úlohu. Áno. Predtým by si povedal, že tak Ružomberku sa nedávala takmer prakticky žiadna šanca, lebo ten Hajduk Split ale teda žije viac z tradícií alebo z toho mena. Už to nie je ten Hajduk Split, to si povedzme. A má dosť vlastných problémov, čo sa ukázalo aj pred tým odvetným súbojom, kedy Perišič vlastne podľa všetkého po hádke s trénerom Gattusom, ktorý tam robí poriadky, čo horkokrvný Talian u horkokrvných Chorvátov asi narazí kosa na kameň, aj to tak vyzeralo potom. A Ružomberok z toho vyťažil. Fantasticky zachytal brankár Frivald, to je bez debaty, ale aj hra Ružomberka naozaj má stúpajúcu tendenciu a je to presne tým pre európske zápasy, pre náročné zápasy a verím, že nám bude ešte robiť radosť. Čo sa týka, to bolo presne pre nejakých predpovedí Ružomberka s Hajdukom, ale aj v prípade Slovana. Ja som mal obavu o tú odvetu na tom Apoel, lebo vieme, čo sa stalo pred rokom s Arisom Limassol. Áno, Arisom Limassol dostali 2-6. Čiže žiadna nejaká ľahká úloha určite Slova nečakala a videli sme to sami, čo sa tam dialo za ten prvý polčas. Prvý polčas bol ťažký, veľmi. Brankár Takáč bol famózny, takisto ako Frivald, proste neskutočne podržal, aj keď to boli zákroky po akciách, ktoré nakoniec ukázalo sa, že boli z offside-u, ale nie všetky. Nie všetky. Bol absolútne, tým si, on si nabudil seba vedomie, spoluhráčov určite tým neskutočne ukázal, že som tu. Superovi ukázal neskutočne dôležité veci a hovorím, mal som obavu aj o Slován. Slován to nakoniec zvládol, takisto na našu obrovskú radosť, lebo už teraz je teda istá Európska liga, ale všetci samozrejme ešte stále veríme a dúfame, že by mohla vystreliť aj tá Liga majstrov. Nie je to nereálne, ale bude to nesmierne ťažké. Ale pri tej Trnave si tak povedal, aj keď si videl ten druhý polčas, vlastne ktorý sa hral v Trnave, že toto musí Trnava zvládnuť. Mala by to zvládnuť, proste s prehľadom. Toto si nesmie takýto takisto ostrieľaný už tým, ktorý má za sebou niekoľko zápasov v európskych pohároch, že si to nemôže nechať uísť. Ale to, čo predvádzali ako
Ešte nerozumiem, presne, nerozumiem ne, absolútne tomu sa tej hre. Nevyznám, lebo tréner Gašparik povedal, že my sme tam išli hrať ofenzívne. Chceli sme streliť prvý gól. Vieš, toto všetko odznelo, čiže asi nevymýšľame si nejaké veci. To všetko odznelo, že išli, chceli sme hrať a išli sme hrať ofenzívne. Teraz pozeráš sa na to ihrisko a Trnava neexistovala. Z toho volali oči. To bol jeden katastrofálny výkon, ale už po niekoľkýkrát vlastne Trnava vonku má s týmto problémy. Neviem prečo, že či iba doma sa vie nabudiť pre tých fanúšikov. Ale to není ospravedlenie na to, aby podali takýto výkon. Ale potom ešte aj tie individuálne chyby. Aj ten Mikovič pri tom druhom gole, minule som ho neskutočne chválil. Ale ešte nezabudni na Azanga, prosím ťa. No však, no ja, 11, tu sa nemusíme o tom baviť, čo tam stratil a urobil 11, ale proste on nevie brániť, hej, tak si to povedzme. Hmm. Takže to bol absolútny nezmysel. Ale Mikovič, skúsený hráč, on to aj podľa, myslím si, že to skúsenie chcel proste púšťať, akože lišiacky, no akurát mu to padlo na hlavu, tak nešťastne, že to nabil. Hmm. Nabil tomu protihráčovi úplne ideálne. A opäť brankár Frelich podal niekoľkokrát fantastické výkony, ale ja si neodpustím tú poznámku v zmysle tej karmy. Toľko sa obúval tréner Gašparík do brankára Slovana, až sa mu to vypomstilo, že tá karma mu to vrátila pri tom treťom gole, lebo to, čo urobil Frelich, akú obrovskú chybu. A opäť poviem, že podal fantastický výkon. Nemôže Trnava za to, že... ale proste tá karma je svinia. Takúto chybu brankár nemôže urobiť. V peťke je... si takýmto spôsobom nechať predskočiť. On sa až zlakol toho útočníka. On bol bližšie pri tej lopte. Všetko mu nahrávalo, aby boxoval tú loptu. Môžeš urobiť 100 dobrých zákrokov, pokiaľ po takejto chybe padne gól, tak vždy sa bude hovoriť viac o tej chybe ako o tých úspešných zákrokoch. To je fakt. A to je teda, Trnava sa dostala po tomto góle do výsledku 0-3, keď v tej chvíli už postupovali Poliaci. Hovoril si, že Mišo Ďuriš následne teda vykresal tú iskričku nádeje. Mňa tam ale zaujala ešte jedna dosť taká zásadná vec. Hovorili sme o tom, že Trnava hrá dobre doma, ale iba polčas. Ten prvý polčas aj v domácom prostredí nebol nejaký ideálny a v podstate, ak si zoberieme 4 polčasy, tak v troch bola lepšia Visla, plus teda predĺženie, no a 11, tak samozrejme to už je lotéria. Však a preto Visla zaslúžene. Zaslúžene. Bohužiaľ, to musíme skonštatovať, že je zaslúžene. Ako druholigista, čiže... No, tam... som strašne zvedavý na to jej účinkovanie v tom play-off. No, to som... Ako Trnava sa pripravila o obrovský balík peňazí, ktoré proste teraz musí niekde zháňať. Mala našliapnuté nakročené, aby tam, myslím, že 6 alebo 8 miliónov už by mali garantovaných. Ešte teda samozrejme sa dostať do tej skupiny, ale... Tam je zaujímavé trošku také sledovať takéto, že ako to tam vlastne majú dohodnuté. Si zober, jeden zápas má kapitánsku pásku Mikovič, ďalší zápas má Procházka, potom má zase Mikovič. Také neštandardné riešenie, dá sa povedať. A plus ešte aj na tej tlačovke pozápasovej v Poľsku ma teda zaujalo aj z tých vyjadrení trénera Gašparíka aj to, že on to v podstate dosť tvrdo hodil alebo natrel na tých skúsených hráčov to vypadnutie a tú prehru. Že jednoducho nezahrali mu skúsení hráči. Tak neviem, že či v kabíne je nejaký problém, že či sa to odzrkadlo teda na tom ihrisku v tej odvete. Lebo naozaj nevidím nejaký úplne reálny nejaký základ na to, aby Trnava podala až taký zlý výkon, ako podala v tej odvete. Už sa začalo špekulovať aj o tom, že to je vlastne sabotáž zo strany hráčov voči trénerovi. Už aj takéto veci začínajú nejako presiahať, ale tomu absolútne neverím. To by bola najhoršia forma sabotáže vyhodiť tým z európskych pohárov. To si nemyslím. Však hovorím, že to je... Ja len to chcem práve povedať všetkým tým, ktorí to šíria a ktorí si to myslia. Ja som sa to dosť... Je to obrovská škoda. Je to neskutočná škoda, lebo to pre Trnavu škoda, pre slovenský futbal škoda, už si to hovoril. Aj pre fanúšikov Trnavy, ja som celkom podrobne venoval diskusným fóram rôznym. Veľmi veľa takého hnevu je tam na trénera, na skúsených hráčov práve, ale... Sú tam aj také ohlasy, že stoja za tým tímom a bolo to vidno aj na ligovom zápase so Žilinou, kde bol vyvesený transparent, stojíme za Trnavou a jednoducho fanúšikovia, ktorí na štadión Antona Malatinského prišli, tak vyjadrili tú podporu celému mužstvu, takže vždy to asi tak bude, že tie názory sa budú trieštiť a budú pro
klubové a takisto aj proti. Ja stále opakujem. Ešte jedna vec, posledná v tejto súvislosti, že sa mi páčilo, ako po zápase ligovom, hneď po zápase tam začali naskakovať tie reakcie fanúšikov a neskôr, samozrejme kritické, a neskôr sa ozývali trnavskí fanúšikovia, tí, ktorí boli na štadióne, že tak my, kým sme ešte boli na štadióne, tak vy už ste z tepla domova písali hejty a my, až keď sme došli domov, sme na to mohli zareagovať. Čiže asi takto. Ja stále hovorím, že ak by už aj chceli v Trnave riešiť trenerskú otázku, potrebuješ, ak chceš, alebo kdekoľvek, musíš mať náhradu. Pokiaľ nemáš náhradu, adekvátnu alebo lepšiu. A to ako neviem, kde by teraz našli lepšieho trénera, stále platí. Ako sa učí, stále sa učí. Však to nie je jednoduché byť v takom veku trénerom a ešte k tomu Spartaka Trnava, kde sú tie tlaky obrovské. O tom sa ani nebavme, to je bez debaty. Ako nemôžeš tam zase prísť len tak pokus omyl. Čiže v tomto smere si myslím, že Mišo Gašparík robí, stále som presvedčený, že robí dobrú robotu. Áno, učí sa, sú tam aj chyby, ukazuje sa to, ale to nie je len jeho chyba. Však on za tých hráčov na tom ihrisku to neodbeha. Tak, je to tak? Je to tak, ale hovorím, no, výsledok je ten, že jednoducho nepostúpili, bohužiaľ. A v líge si chutieže napravili. Tak mali aj dosť ťažkého supera na slovenskej ligovej pomery Žilinu, ale bol to bezgólový zápas, kde mohli to víťazstvo strhnúť na svoju stranu aj Žilinčania, aj Trnavčania. Žilinčania asi paradoxne mali do šancí, všelijakých, ale takú asi možno najväčšiu, keď obral o loptu na hranici 16-ky Spartaka, obral košu o loptu Kaprálik a nepremenil to v gól. No a potom Mišo Ďuriš zase mohol byť spasiteľom Trnavy, keď myslím, že v 91. minúte na začiatku nadstavenia trafil v sklze žrť. Čiže nakoniec teda 0-0. V podstate nikto asi úplne od radosti nevýskal, lebo získali len po bode, ale aspoň teda každý získal. No, šance malé, holík, takisto aj tým. Výsledok 0-0 pre Trnavu. To na rozbeh, no, nič príjemné. Si zober, že v líge 3x 0-0 to je sila. Ružomberok ligové kolo logicky nehral, pretože už sa presúval do Arménska za ďalším súperom. Ty si hovoril, Rado, o vynikajúcom výkone Frivalda Brankára proti Hajduku Split. Všetky tie štatistiky hovorili ofenzívne v prospech Hajduku, kde jednoznačne ako valcoval Ružomberčanov, ale štatistiky brankárov 1-7 v prospech teda Frivalda, mal 7 úspešných zákrokov a skutočne on bol tým nosným pilierom a tým hlavným kameňom postupu Ružomberka. Takže budeme zvedaví. Vieš, čo je sila? Vieš, čo je sila zároveň? Je to, že ako to už tak chodí. No, ten Ružomberok prekvapil, naozaj asi aj seba príjemne. Chcel, túžil, potom urobil to. No a čo sa nestalo v tom pavúku? Nebude hrať za AEK Atény, ako všetci očakávali, ale určite ten FC Noah niečo musí vedieť, keď vyradil AEK Atény. Ale bude hrať s arménským FC Noah play-off o konferenčnú ligu. A to je ten zápas presne, kde sa možno zrodil aj ten šokujúci postup ďalší, lebo aj mal to byť zápas AEK Atény Hajduk Split. A bude to zápas FC Noah Ružomberok. A tam sa zrodilo to prekvapenie, keď bolo 1-1 v Arménsku, tak brankár Arménov dal cez celé ihrisko gól brankárovi Atén. To bolo 2-1, v nadstavenom čase dali na 3-1 a v Atenách prehrali iba 0-1 a idú ďalej oni. Ja som veľmi zvedavý na tú konfrontáciu, pritom Ružomberok už letel včera vlastne. Je to tiež sila, keď to majú nadúpané, lebo si zober, že z Chorvátska neodleteli na prvý pokus. Hej, sa im pokazil podvozok lietadla, takže leteli až o 11. večer. Teraz si zober, že už nedelu leteli do Arménska a zajtra o 18. nášho času tam hrajú prvý zápas toho play-off, čiže som veľmi zvedavý, ako to Liptáci toto všetko zvládnu. No a zvedaví sme samozrejme na to, ako to zvládne Slovan, pretože Midtjylland je silný súper, v dánskej lige predbehol FC Kodan, to znamená, že ukázali aj v predchádzajúcich zápasoch, že teda kvalitu majú veľmi vysokú, ale rastie aj kvalita Slovana z roka na rok, zo sezóny na sezónu a teraz si myslím, že tie karty sú podľa mňa rovnomerne rozdelené. Dobre, možno, že miernym favoritom sú Dáni, ale ten Slovan skutočne dozrieva a myslím si, že by mohol narobiť veľké problémy Dánom a teda potešiť celé Slovensko. Tak hovorím, bude treba na to, aby to všetko sadlo. Aby zahral Slovan najlepšie ako vie, aby mal aj trošku šťastia a potom sa to môže podariť, ale trebárs vidíš, že
ich trhová hodnota kadre je 90 miliónov, slovanistická 30, tak to tiež o niečom svedčí, ale hovorí sa o tom superovi, že naozaj sú tam neskutočné podmienky vytvorené u tohto dánskeho majstra, ktorý v minulé sezóne sa dostal cez Kodaň na ten majstrovský trón, cez tú Kodaň, ktorá hrala skupinu Ligy majstrov v tej predošlej sezóne. A skupine našim... predbehla Manchester United a Galatasaray. Napríklad. Takže čakať, ono to možno ako takto neznie, že FC Midtjylland si povedia ľudia. No lenže to bude naozaj veľmi, veľmi ťažký súper. Určite veľmi ťažký súper. Tak aj sme ho videli, však predtým s Trnavou v konfrontácii a behavé, mladé mužstvo, nechce dávať loptu od nohy, naháňaš sa, čo Slovanu nebude asi príliš voňať, ale Slovan naozaj má tie momentálne tie skúsenosti a hlavne tú formu, to nastavenie má také, že oprávnene si myslím, že si môže veriť aj proti takémuto súperovi. Hodil by sa im ešte jeden, dvaja hráči, rýchlostné typy, stále si myslím, že lebo keď tá úroveň bude narastať a to už teraz bude jedno, či to je teda dánsky majster, či to bude Európska liga, alebo či to bude Liga majstrov, ale tá úroveň už pôjde iba hore. Potrebuje Slovan, nutne potrebuje posilniť a hlavne potrebuje posilniť o rýchlostné typy. Uh-huh. Slovan si povedal, že ako je nadstavený. Áno, vidíš, ako je nadstavený, že hral doma s Košicami, opäť to bola tá zostava samozrejme pomenená úplne, myslím, že 8 na 8 postoch, keď sa nepletiem. A prvý počas to zase bolo také, že tie Košice mohli viesť aj 2-0. Nie iba 1-0, ale aj 2-0. Tam po chybe Savidisa, Trnovský sa vyznamenal, prvú strelu Medveda vyrazil, dokonca aj doražku Niarcho sa zlikvidoval. A tam, ak by Košice viedli 2-0, tak by asi na ten bodíček aspoň z tehelného pola mali zarobené. No lenže zase, čo sa nestalo nám zase klasicky. Poprvé ten Slovan si už verí, že po tom priestriedaní vie vytvoriť taký tlak na supera, že verí si stále, že to zvládne. No tak to aj bolo. No. Tento raz to bolo po dvoch štandardkách. Neurobil to tento raz situáciami z hry, ale dve štandardky. Zaujala ma tá prvá, keď po rohu vlastne Toliča sa ocitol strelec z pozícii po rohu, že nemusel ani vyskočiť, ani sa odlepiť od trávnika a na dvoch stojacích nohách. Z hranice peťky. Hlavičkoval, ale tak tréner Weiss to vysvetoval na tlačovke, že to mali tak nacvičené, že ho zablokovali braniacich hráčov a tým pádom vytvorili priestor Davidovi. No a nakoniec ešte aj úplne na konci vykypelo Košiciam zrnca aj ten bodiček, lebo ďalšiu štandardku nezvládli, tam podbehla sa lopta, ktorá smerovala na Foeta a tento nasmeroval do ohňa, kde z malého vápna už pre Barsegiana, tak skúseného hráča, ktorý sa tam nabehol a bol úplne nestražený, nebol problém rozhodnúť o víťazstve Slovana. Čo pre Slovan ako zástupcu nášho v pohárovej Európe a v Lige majstrov je veľmi dobré, lebo určite sa mu do toho Dánska bude letieť s lepším pocitom, keď vyhral, splnil si úlohu a to psychické rozpoloženie bude jednoducho lepšie, čo priznal aj samotný tréner. Mňa veľmi zaujal Medved v tomto zápase. Bolo ho plné ihrisko, bolo vidno, že na tom tehelnom poli sa cíti dobre, chcel sa ukázať pred bývalými spoluhráčmi, pred trénerom Weissom, mal prsty doslova vo všetkom, čo zo strany Košic smrdelo gólom. Samozrejme veľmi sympatické gesto, keď dal gól, tak sa ospravedlňoval fanúšikom alebo tomu belasému kotlu. A si myslím, že podľa mňa hráč zápasu. Tak formu má. Má 5 gólov na konte. Keby takto pokračoval, tak by sme sa mohli dočkať v Slovenskej lige veľmi pekného nástrelu po rokoch, ale kto vie, ako to bude. Ale naozaj momentálne, v podstate myslím, že Košice dali 6 gólov a on z nich dal 5. No, takže... no ale aby sa zase nestalo to, že po jeseni zase títo hráči všetci odídu, lebo to je pravidlom u nás na Slovensku, že kto sa rozstrieľa, tak súťaž opustí a potom preto získavajú tu na trofeje kráľa strelcu s 12 alebo 15 gólmi a podobne. Ale chcel som k tomu druhému gólu, tam tá Foetová spätná hlavička bola 90% toho gólu následne, lebo už vlastne tam nebol, už potom sa to nedalo nedať a pokaziť, aj keď Marenko možno by som mnou nesúhlasil. Ale Foe to spravil naozaj klobúk dolu, akým spôsobom načasoval tú hlavičku, ako sa do nej oprel a presne kam ju chcel poslať, do akého priestoru. Tá bola vynikajúca, tá bola milimetrová, takže to bol základ celého toho gólu. Veľká pochvala. Pochváliť treba asi aj Podbrezovú, ktorá sa v prvých kolách trápila, nedala ani gól a odskákala si to Skalica, ktorá dostala 7. Takže Podbrezová, ktorá v úvodných kolách neskorovala, zrazu je najproduktívnejším tímom spolu so Slovanom a z DAC Dunajská Streda. No, dali po 7 gólov. Lenže
odskákala si to Skalica, lenže ona si to asi chcela odskákať, čak to bolo niečo neskutočné. Čiže to, tých 7 golov je málo. To mohlo skončiť 10-1. Úplne s prehľadom. Tam do 25. minúty mala Podbrezová 3 čisté šance a to bolo ešte stále 0-0. Tak ono sa asi predpokladalo, že keď to raz vybuchne, že aj pod tým trénerom Cifraníč, lebo sme sa už o tom bavili, on sám bol teda z toho nešťastný, ale nechcel si to pripúšťať, ako sa mu naťahovala tá séria, ale aj Podbrezová v tejto sezóne. Však to nemôže byť, že by zrazu prestali tí chalani a nevedeli, alebo už, že by zrazu nevedeli hrať futbal, ale že to dopadne až takýmto spôsobom, že to, na hokej veľa. Že to som ani ja teda nepredpokladal a majú v Skalici asi na čím uvažovať, lebo mal by si ten tým aj zachovať nejakú úroveň a ako toto bolo absolútne opustenie. Hodený úterák do ringu, to by sa nemalo stávať. Zatiaľ aj Michalovce nepredvádzajú nejaký ľúbivý futbal. S Dunajskou Stredou doma prehrali 0-3. Tam ma zaujal štart Levanteho Boseho, mladého maďarského futbalistu, 15 rokov a nejakých 180 dní. Vyťahli sa z archívov rôzne informácie, že teda predbehol Rendlu, ktorý bol doteraz najmladším hráčom, tak verme, že tento maďarský futbalista bude mať viac šťastia, pretože Andrej, si ho pamätáme ako veľký talent v holandskej lige, dokonca bol v tom týme, ktorý Twente Enschede, ktorý získal titul, bol tam aj Miňostoch, lenže potom došla séria nepríjemných operácií kolena, 11 operácií a v 26. tomu musel zavesiť na klinec. Tak znova to zopakujem, verme, že tento maďarský mladík to jasné, no, bude mať to, lepšie. Keď si to zoberieš, je to síla, no tak to je... On má parametre, on je neskutočne silný, veľký. Ale 15-ročný. No však bude to zaujímavé ho ešte sledovať, lebo už teraz, ako sa bavíme napríklad v prípade slovanistu Mateáša, tiež som ho videl za Bečko Slovana hrať teraz, a aj sú správy zo šatne, že to, čo on predvádza na tých tréningoch, aký je vlastne kvalitný, či už pri Bečku alebo pri Ačku, rastie nám tu ďalší fantastický talent, ale tento chlapec je ešte fyzickejší, mám pocit. To, čo som počul teda, nevidel som ho na vlastné oči, ale čo som videl v kamere, čo som v televízii a čo som počul, je neskutočne silný a rastie asi teda v Dunajskej Strede. Asi veľmi, veľmi zaujímavý hráč. Uvidíme, no v 15 rokoch byť takýto sebavedomý. Hovorím, vyzerá na veľmi, veľmi zaujímavý hráč. Treba sa teraz na neho pozerať, lebo podľa všetkého tu už o pol roka, o rok, no, o rok to už možno, že asi nebude. Bavíme sa o tom, lebo tam neberme len aspekt toho, že fyzicky je teda asi pred svojimi rovesníkmi, ale ty si môžeš povedať aj o hlave. Však... Vieš, že 15-ročný chalan, to je sila. No. V Bystrici zdá sa, že nachádzajú náhradu za Roba Polievku. Tomáš Malec sa presadil v druhom zápase po sebe a aj o ňom idú teda dobré správy, dobré chyry. Pamätáme si ho, však je to skúsený futbalista, 30-tník, no a mohol by teda vyťahnuť ten ofenzívny trň z Banskobystrickej pety. Bystričania uhrali s Trenčinom remízu 2-2. Spokojnejší po zápase bol tréner Bystričanov. Naopak domáci Stolica jasne vyjadril nespokojnosť s dielbou bodov. No len tam domáci Stolica. Hralo sa v Skalici. Vieš, to je pravda. Neutočím na teba. Je mi smutno z toho, že zapneš si to, pozeráš futbal Trenčín Banská Bystrica, nikde ani živáčika na tej tribúne, ktorú zabera kamera. Ako také, no, není to moc dobrá reklama na tú najvyššiu súťaž, vieš, to je a musí také... to byť aj handicap veľký pre tých hráčov, že nemajú tých svojich fanúšikov. 4 góly padli relatívne, boli tam šance, všetko, ale no... Ja hovorím, že toto potom môžu hrať aj na tréningovom ihrisku. To potom ani nepotrebujú niekde vycestovať a mohli to hrať na Sihoti v tom svojom tréningovom areáli a tam si to niekde odohrať. Akože ja viem, sa to samozrejme nesmie, ale súhlasím s Braňom, to je absolútne protifutbalové a to je utrpenie. Čo sa týka útočníka Maleca, čo teda v Trenčine sme si ho pamätali, ako vyzeral nesmierne zaujímavo a myslel som a očakával som, teda aj keď sa presadil, že myslím, že bol v Norsku, nejakých kluboch, ale neviem, čakal som trošku aj viac pre repre, že bude zaujímavý tento typ útočníka. Či tú šancu nedostal, proste vytratil sa na dlhé obdobie. Trošku ma to mrzí. Tak on je vysoký. Trošku ma to mrzí, že sme
či sme prišli, alebo neviem, či mal, hovorím, nesledoval som tu jeho kariéru až tak, ale vtedy som si myslel, že nám rastie opäť jeden nástupca v tom čase Jakubka, alebo proste Adama Nemca, alebo niekoho. Ale tak nech sa mu darí aspoň teraz, však 30 rokov ešte stále a hlavne na tento typ zakončovateľa. Môže, Banská Bystrica nám môže posunúť ďalšieho útočníka. Uvidíme, čo sa bude diať. Tam je predpoklad, že pokiaľ bude dostávať dobré centre z krídelných priestorov, tak je veľmi ťažko braniteľný, keď niekto meria takmer 2 metre. Tak pre toho obrancu jednoducho naozaj. No tak ťažko sa bráni taká, aj taká postava, keď sa on vie natlačiť do tej pozície. Tak jednoducho naozaj, no, ťažko braniteľný. Zatiaľ som zachytil informáciu iba na v súvislosti s reprezentáciou, že Robopolievka je opäť nominovaný, lebo to dal MTK Budapešť na svoju stránku. Takže uvidíme. Včera som videl zaujímavý zápas Majorka Real Madrid, kde máme dvoch aspirantov na reprezentáciu. Či sa opäť neobjavia, lebo asi nehrajú dobre. Asi nestačí to. Je to málo. Je to čo, málo. Tak tam bolo... Čo ten Mbappé nevie dať gol Grifovi, no čo ti poviem? Domino tam mal 2 dobré zákroky. A prejsť okolo Valienta. Proste nedá sa. S tým asi nikto nerátal, že Real iba remizuje na Majorke 1-1. Jak som premostil. Všetky oči boli samozrejme upreté na Mbappého a na jeho ligový debut. Ten teda Realu nevyšiel a myslím si, že Rodrigo otváral skóre, Mbappé sa chcel na to napojiť, ale teda Domino tam dvakrát veľmi dobre zakročil. No a takisto Valient, akože v tej obrane ho bolo cítiť, ako vždy, veď on je neodmysliteľnou súčasťou defenzívy Majorky, takže Real vstúpil do sezóny len remízou. Tak je to super, že chytal Grajf. A naši, no, tak on mal smolu na toho Rajkoviča, pretože on odchytal za 4 roky, odchytal teraz 4. zápas. Si to, ano, že vieme, si to tak že, rozdelil. Vieme, že Domino mal... Chorý bol, zdravotné problémy. Strašne veľa limitované. A hlavne ten Rajkovič mal dôveru ako ligový brankár číslo 1. Domino chytával samozrejme poháre, ale teraz ako Rajkovič odišiel do Etihadu, tak... Dominovi sa otvorila toto brána. Toto je neskutočne dôležitý zápas pre neho. Neskutočne ťažký. Na prvé kolo doma chytiť Real Madrid. Ty môžeš chytať 1-5. 5 alebo, no. alebo 7 po vzore Skalice. Keby chytil, tak proste ťa to môže zlomiť, aj keď vieme, že teda Domino Grajf nemá takúto povahu. Ale bolo by to ťažké aj pred fanúšikmi, pred spoluhráčmi si to nejakým spôsobom proste nepripúšťať. A takýto zápas mu môže fantasticky pomôcť. Aj posilniť pozíciu. A ukázalo sa, že tu máme asi následne nejakého reprezentačného brankára, ak to bude takto pokračovať. Zatiaľ to je jeden zápas, ja si to uvedomujem. Ale už sme sa tu bavili aj predtým, to, čo predvádzal v tých pohároch, v španielskom kráľovskom poháre, ako posunul tú Majorku až do toho finále. Že som zvedavý na tú najbližšiu nomináciu a myslím si, že Tu naozaj má ideálny vek, ideálne, bude chytávať podľa všetkého, hlavne, aby sa teda nezranil. A bavili sme sa aj o tom zápase, ja som ho sledoval. Majorka mala, určite, že mala aj šťastie, hej. Možno, že Real Madrid to trošku aj podcenil, lebo si myslel, že keď strelil ten jeden gól, že to pôjde samo, čo aj tréner Ancelotti potom trošku priznal. Ale to bránenie, aj keď bol to zaparkovaný autobus, že tam stáli pomaly 9 miestami až 10, ale to bránenie bolo fantastické. Proste to aj vrátanie toho Martina Valienta. A ešte následne boli nebezpeční. Oni mohli ešte aj otočiť ten výsledok. Čiže... Ja si zaujal inak tým, že MTK Budapešť dal na svoju stránku, že Robo Polievka je opäť v reprezentácii. A keď sa na to tak logicky zamyslím, tak s tým pádom, ako spovedal ty, že veľmi som zvedavý na tú nomináciu. Že akože bude širšia trošku tá nominácia, ako bola na Eure, alebo niekoho z nej vytlačil, alebo... Vieš, že zaujíma ma to už teraz, že čo z toho vylezie. Ja som tú informáciu, akože je to potvrdené, je to overené, ja som tú informáciu iba dal von. Tiež som sa na tom... Nemalo by to takýmto spôsobom byť oznámené. Hej? Aj ten klub by si to mohol uvedomiť, že no. Nie je to dvakrát šťastné pre tých ostatných hráčov teraz. Lebo budú okolo toho opäť iba špekulácie. Ale tak keď to dali von, tak sa o tom pobavme. Rozbehla sa italianská séria A, máme tam 5 hráčov a hneď traja sa stretli v úvodnom kole. Verona hrala s Neapolom, no a prekvapivo Hellas zvíťazil 3-0.
Antonio Conte mal premiéru na lavičke SSC, samozrejme Stano Lobotka nemohol chýbať v základnej zostave, ale spokojnejší boli Duda a Suslov. Duda dokonca asistoval pri góle a myslím si, že Hellas, ktorý sa v lani zachraňoval do posledného kola, takže vyškolí takýmto spôsobom Neapol, s tým sme asi nepočítali. Tak Hellas začal aj minulú sezónu dobre. Pamätáte si, že po nejakých 5 kolách sa pohyboval hore, len potom to začalo ísť dole vodou, ale tak je výborné, že tam máme dvoch hráčov, aj keď teda Duda bol v základe, Suslov striedal. No som z toho Neapola som prekvapený, no, lebo sme čakali, že ten Conte to tam zase reštartuje celé, nie? Že bola majstrovská sezóna, potom bola tá nevydarená, poznačená zmenami viacerých trénerov, jedným z nich bol aj Calzona. No a teda najprv to bola bezgolová remíza v pohári, kde až na jedenástky sa Neapol prekúsal ďalej a teraz na ihrisku Hellasu Verona prehral rozdielom triedy, no tak naozaj som veľmi zvedavý na ten Neapol, ako to bude pokračovať. A to sa im ešte navyše Kvaratskhelia Elia zranil, takže asi tých zlých správ mali. No Osimhen, ten už sa asi pripravuje a balí. Či Paris Saint-Germain, či kde to bude nakoniec. Sú tam rôzne špekulácie, ale nebol ani nominovaný a ani s nimi nechodil na tie posledné zápasy. Ale bola to bieda zo strany Neapolu. Ako to, z toho boleli oči. Ako pokiaľ tam ešte bol Kvaratskhelia, tak aspoň on sa snažil byť a bol nebezpečný. Ale ako náhle už aj on išiel dole, to bola jedna obrovská bieda. To je to isté pokračovanie, možno v inom obale trošku, ale takisto nekvalitnom, ako sme videli v minulej sezóne. Uh-huh. To, ak sa tam, majú tam prísť teraz nejaké nové posily, treba to, tomu to treba nejakým spôsobom oživiť, čo sa neurobilo už v minulej sezóne, čo bola chyba. Lebo tá krv proste je dôležitá. Trošku to tam rozvíriť, rozbúriť, ale nepoučili sa z toho. Uh-huh. Dať tam iba trénera, ktorý je jeden z najdrahších na svete, to niekedy nemusí stačiť. Spokojnejšie ako Lobotka boli určite David Hansko a Jirka z Plzne. Obaja si pripísali gól, no a oba týmy vyhrali. Tak aj Lukáš Haraslín. Aj Lukáš Haraslín za Spartu, presne tak. Dokázal to v pohári počas týždňa a takisto sa presadil aj v ligovom zápase. A opäť s veľkým prehľadom si to nachystal, zasekol a klasický paráda. Poslali no, na parky, no, tou zasekávačkou pod seba, akože klobúk dolu. No a čo sa týka Hanska, tak Cvole nebol nejaký super. Ono je to zase asi dôležité skôr pre toho trénera Briana Priského, ktorý tam teraz prišiel a o ktorom sme sa bavili aj minule, že trošku je kritizovaný. Už to rozostavenie opäť bolo iné, aspoň to vyzeralo byť na tom ihrisku, tak či sa on nejakým spôsobom trošku prispôsobí zase tomu štýlu Feyenoordu. Ale výsledok hovorí sám za seba. Tam hralo iba jedno mužstvo. Uh-huh. Začala sa aj anglická Premier League a tam sa teda diali tiež veľmi zaujímavé veci. Viacero zápasov ma zaujalo. Začnem tým Chelsea-Manchester City 0-2. Okrem toho, že Holland dal gól, tak Chelsea si ide tú svoju klasiku. Zase v tom prestupovom období investovali neskutočné peniaze. Pedro Netu 60 miliónov, Dewsbury Hall vyše 35, Jorgensen 25. A napriek tomu teda tá Chelsea hneď v prvom zápase, aj keď s veľmi ťažkým súperom, prehrala 0-2. Tak oni sa tvárili, že to sú všetko perspektívne nákupy, ale ako robiť perspektívne nákupy... Čiže až ktoré... odme sezóny musíš čakať výsledky. Presne tak. Takže oni už 3 sezóny sú tímom, ktorý najviac investuje. Však všetci na to čakajú. Majú 5 ročnicu, ja kedysi. Okay. Všetci na to čakajú, rozširujú stále tú šatňu asi, lebo sa nemajú už kde zmestiť, aby sa tam dokázali prezliekať všetci. Lebo on im až potom asi na poslednú chvíľu povie, kto vlastne ide hrať. Takže ako, vyzerá to divne. No. Tréner Mareska ešte k tomu začal posielať tých hráčov. Teraz je to aj v prípade Sterlinga, to vyzerá, že možno asi skončí. Sú tam aj ďalší zaujímaví, hej, ktorým už vlastne oznámil, že si majú hľadať nové pôsobiska. Čo sa týka Manchesteru City, ako... Bolo to taký nemastný, neslaný, niekedy miestami futbal, ale nemala tá Chelsea nejako príliš nárok. Ten Manchester City je neskutočne silný, ale môžeme sa opäť vrátiť tomu, že sú tie predikcie, dokonca počítačový systém na 82% predpovedá víťazstvo Manchesteru City v tejto sezóne, akurát nepočíta s tým, koľko bodov odoberú City. Zase ty už im odoberáš tretiu sezónu. Počas jesene. Ty už jak Chelsea. Vy v Evertone sa upokojte. Vás to už čaká opäť. Vy ste sa aj pekne rozbehli.
Už máte minus 6 podľa mňa, už teraz. Ale to by som, zase, to by som chcel, k tomuto zápas sú dve vetičky, Everton Brighton 0-3, krásny výsledok pre fanúšikov Toffees. Ale mňa tam zaujalo iné. Trenér hosti Fabien Hurceler nemá ešte ani 32 rokov a jeho zverenec James Milner je o 6 alebo 7 rokov dokonca starší, odštartoval 23. sezónu v Premier League, čo je samozrejme rekord. Ale toto ma vždy tak zaujímalo. Môže povedať ruku s LeBronom Jamesom v NBA, to sú narovnaké. Že aké sú tie vzťahy, že oveľa mladší tréner ako trebárs, ten najskúsenejší hráč, a ten hráč ho samozrejme rešpektuje, musí ho rešpektovať. Jak vieš? Určite áno. On tam bol, že on tam bol v šatni, to vrto nie. Brighton, nie? Hej. To no, Ipswich nám po 22 rokoch znova postúpil do Premier League, lenže tam samozrejme hneď v prvom kole narazil na Liverpool a na Salaha, ktorý opäť skóroval už v 9. prvom otváracom zápase v Premier League, čo je ďalší rekord. Čiže sa nám v tej Premier League zhodil vlasy a bol rýchlejší zase. Roztrhlo vrece s rekordmi. Jak sa zmenil tým zmenou účesu, ale že sila je, že ten Ipswich a je to všetko Ed Sheeran v hľadisku ako jeden z menšinových spolumajiteľov a teda veľký fanúšik, tento slávny spevák, a tá atmosféra a ten nováčikovský elán to tak akože ešte celkom držal ten prvý polčas a dokonca mali nejaké tam dve také súce šance. Ten Ipswich, ale vidíš, nakoniec sa to potom v tom druhom polčase zlomí a takí tí najskúsenejší hráči toho Liverpoolu, čo najprv Salah prihral Žotovi a tento úplne s prehľadom uložil a potom si tam zakombinovali náražačku v 16-ke a vlastne Salah dal ten gól na 2-0. Čiže zase tá úloha toho favorita v podstate napokon s prehľadom naplnila. Jednoducho. Však vy sami prestanete smiať, keď tomu Manchester City odpočítajú tie body. Ja vám to potom pripomeniem ešte. Za teba už príde Guardiola raz. Aj si pozor. Manchester United vstúpil. Emirejcom nelietam. Víťazstvom nad Fulhamom 1-0. Bolo to upotené víťazstvo. Náhradník Zirkze posiela z Bolone, rozhodla o výhre, keď si zakombinoval Zirkze s Garnačom, hráči, ktorí boli obaja náhradníci, takže to bol strašný futbal. To bol strašný futbal, akože to ten Manchester United. Ak na tomto oni pracujú tretiu sezónu s Ten Hagom a tieto zmeny, viete, že hovorím... Ale Ten Hag bol spokojný po zápase. Ja viem, že bol spokojný, však to je super, že bol spokojný, ale... Ty by si vôbec nemal im do Manchesteru ísť, tak no, kde môžem chodiť? Goodison Park, nie, lebo to kritizuješ Everton v kuse. West Ham, tam som bol, tam som sa pobavil. Boli sme zvedaví ešte, teda keď hovoríme o tých ligách, ktoré sa začínajú a ktoré štartujú, tak boli sme tak, povedzme si úprimne, zvedaví aj na to, či náhodou Motika nevystrelí a či sa Milan Škriňar neobjaví v zostave PSG. Bohužiaľ nevystrelila. Napriek tomu PSG vyhralo v Le Havre 4-1, ale tiež to nemali jednoduché, pretože góly dávali až náhradníci, tie rozhodujúce. A padali v závere Dembele, Barcola a Kolomuany. No ale práve nie je dobré, že Škriniar nehrá. No, to si povedzme rovno. Za chvíľu štartuje vlastne Liga národov. Vieme, že sa odohrá celá na jeseň. 6 zápasov, 3 doma, 3 vonku. Máme tam Estonsko, Azerbajdžan a Švédsko. A bolo by na čím asi sa z tej C-čkovej dostať už do B-čkovej kategórie. Ale pre trénera Kalconu to nie je dobrá správa, že kapitán a nejaký ten základný stavebný kameň jeho mužstva jednoducho v úvode sezóny nehráva. To nie je dobre. Keď sme už pri reprezentácii a keď sme už aj nakúsli v podstate tú nomináciu, tak ja som zvedavý na ďalšieho hráča, ktorý nehráva. Čo bude s Petrom Pekaríkom? Či ho povolá alebo nepovolá? Ale tak to si povieme asi v najbližších podcastoch. 15 rokov. Stretneme sa skôr ako o tých 15 rokov, stretneme sa o týždeň a s ďalšími novými a veselými témami. Dobre, všetkým prajeme pekný týždeň. Pekný. Nech sa darí.